Milí Bardejovčania, od času, kedy som ohlásil svoju kandidatúru na primátora mesta, dostávam veľa pozitívnych a podporných reakcií. A za tieto vám samozrejme veľmi pekne ďakujem. Dostávam však aj iné reakcie od ľudí, ktorí majú iný názor a pre tých by som chcel dnes venovať toto video. Jozef, vráť sa naspäť do Ameriky. Na čo si sa po 30 rokoch vrátil do Bardejova? Tak poprvé, nebol som v Amerike, ale bol som v Kanade. Po druhé, nebol som 30 rokov, ale bol som 20 rokov. Po tretie, pravidelne som sa do Bardejova vracal, mal som tu kopec aktivít, projektovali sme stavby, robili sme konferencie, vydával som noviny dokonca, spolu vydával som noviny a mnoho ďalších aktivít. Vrátil som sa, pretože som sa tu narodil, pretože tu mám rodinu, mám tu známych kamarátov a chcem, aby sme si tu žili lepšie a chcem aj preto niečo spraviť. Marta, teraz je Bardejovčan. Hej, som Bardejovčan, aj vždycky som bol, aj keď som bol mimo Bardejova, vždycky som bol Bardejovčan a musím povedať, že pravdepodobne som tu žil viacej času ako mnohí, ktorí ma kritizujú za to, že som bol nejaký čas kvôli práci mimo Bardejova. Martin, akože nezávislý, haha, však ho podporujú 4 strany. Áno, kandidujem ako občiansky kandidát a som veľmi rád, že ma podporili aj 4 dôležité politické strany. Napriek tomu, že museli akceptovať, že som sa rozhodol kandidovať ako nezávislý kandidát. Kandidujem ako nezávislý, pretože chcem byť primátorom pre všetkých Bardejovčanov, nezávisle na tom, akú politickú stranu volíte. Peter, ulizaný, teplý, duhový, zelený, progresívny fašista. Fúha, Peter, no zabudol si na Soroša a pri tom zelenom, keby si povedal, že modrý, tak sa trafíš skôr. Matúš, dokonalý predávač dymu. Asi tak by som to celé zhrnul. Možno by bolo fajn vidieť aj nejaké výsledky. Matúš, neviem, či má teraz dosť času. Moje výsledky sú stavby, ktoré som naprojektoval, ktoré sa postavili. Moje výsledky sú napríklad aj územný plán, ktorý som robil pre obrancov mieru. Keby sa bol dodržiaval, sídlisko obrancov mieru by bolo ešte lepšie sídlisko, ako je teraz. Moje výsledky sú aj konferencie, ktoré som robil na tému Bardejov. Svojho času som spolu vydával komunitné noviny, kde sme sa zaujímali o Bardejov od A po Z. Pravidelne som organizoval charitatívne udalosti. Určite ste počuli o Bardejovskom benefičnom bále. V minulých voľbách sme pripravili volebný program, ktorý v histórii Bardejova nemá obdobu. Bol nielen detailný, ale myslel na veľa rokov dopredu. A toto všetko spolu s týmom, ktorý je odhodlaný a pripravený robiť veci aj pre vás. Svojho času som bol predsedom správnej rady, ktorá spravovala 200 nájomných bytov a ponúkala ich tým, ktorí to potrebujú. Boris, áno, známe meno. Hovoríte, že chcete zvýšiť o 10% platy všetkým zamestnancom pôsobnosti mesta. Odkiaľ na to chcete zobrať zdroje? Možno máte kapsu potrasa. Áno, chceme zvýšiť všetkým zamestnancom, pretože si myslím, že to zaslúžia. Dokonca si myslím, že je to málo. Si zoberiete ročnú infláciu a zoberiete si 4 roky, ktoré ubehli a ktoré ešte ubehnú, tak 10% je adekvátne a tie zdroje sa nájdú. Ale s energiou. Toto mám čítať s energiou, nehnevaj sa.